Naša 7. téma sa týka kráľovstva nášho budúceho primátora, a to Mestského úradu a jeho ďalších organizácií v pôsobnosti. Takže opäť na úvod niekoľko rýchlych otázok. Je podľa vášho názoru budova Mestského úradu vyhovujúca pre svoj účel? Ďakujem. A prečo tam potom sedí ten Mestský úrad? Keď je to taká zhoda. Ako nový primátor budete plošne iniciovať výberové konania na riadiace pozície v mestských organizáciách? Výmenu vedení organizácií cez výberové konania nové? Nových, či myslíte čo? Terajších výmen? Áno, výmenu. Do budúcna, áno. Či výmenu terajších? Áno. Otázka položená tak, že chceme vymeniť ľudí, alebo ako ich budeme obsadzovať nové posty? Terajších, alebo ako? Terajších, dobre. Dobre, terajších a do budúcnosti obsadzovať cez výberové konania. Dáme pod otázku, ak dovolíte. To je ďalšia otázka? Áno, to je ďalšia otázka, aj keď nebola tam cez výberové konania. Lebo ja som považoval za samozrejme, že sa obsadzujú posty cez výberové konania. Aj keď možno to samozrejme nie je doteraz. Práve preto nerozumiem, že ste sa pýtali všetci. Dobre, ďakujem. A tretia otázka, nemusíte odpovedať samozrejme menom, ale máte už vybraného prednostu Mestského úradu? Prípadne svoju preferenciu na tohto človeka? OK. Dobre, takže stále máme všetci šancu, aby som zopakoval. Kto vie, že áno, tak nech napíše. Dobre. Prvá otázka pre Juraja Říhu. Ktoré služby mesta by mali byť elektronické a v akom horizonte? Mestský úrad v súčasnosti implementuje projekt elektronizácie, ten bude prebiehať do roku 2016, čiže tá paleta služieb, ktoré sú nastavené, v konečnom dôsledku by mal občan vybaviť tú základnú agendu elektronicky. A čo by ste spravili pre lepšiu motiváciu zamestnancov mesta? V prvom rade Mestský úrad a zamestnancov treba spojiť, nerozdeľovať, treba im vytvoriť priaznivé podmienky pracovné, čo znamená to, čo práve ste sa aj pýtali v otázke stavu budovy Mestského úradu. Nemôže sa stávať, že v Mestskom úrade je v zime zima a v lete teplo. To, čo však myslím, že pre Mestský úrad a pracovníkov je kľúčové z hľadiska motivácie, je potrebné zaviesť hodnotenie aj samotnej kvality práce Mestského úradu. Tu je jediným indikátorom spokojnosť občana. Nemôže sa stať, aby občanom mestu ľahostajný a aby sa tu objavovali listy, že občan sa dožaduje nápravy svojho problému 4 a viac rokov, čo sme sa stretli. Ďakujem za vaše odpovede. Pán Novota, aké máte názor na fungovanie mestských médií a ako vidíte ich budúcnosť? Tak mestské médiá musia byť v prvom rade objektívne. Ich budúcnosť je potrebné mať mestské médiá, ale nesmia občania pociťovať, že sú im podsúvané len určité druhy informácií. Akým spôsobom budete presadzovať svoje priority v mestskom zastupiteľstve? Prípadne koľko zvoliteľných kandidátov vás podporujú? Ja už som sa pred 4 rokmi presvedčil o tom, že nie všetci, ktorí vás presvedčujú o tom, že vás podporia, v skutočnosti vám tú podporu dajú alebo vôbec k tým voľbám idú. Takže tie počty človek musí naozaj brať s rezervou. A tá prvá časť otázky, poprosím ešte raz, bola aká? Akým spôsobom budete presadzovať svoje priority? Aha, áno. Tak každopádne s poslancami v mestskom zastupiteľstve je potrebné spolupracovať. Viem si predstaviť stretnutie aj neformálne s poslancami, kde môžeme prediskutovať jednotlivé témy. Kto čítal môj program, takisto vie, že chcem zriadiť poradné orgány primátora. Ďakujem pekne za vašu odpoveď. Pán Walter, aký máte názor na fungovanie mestských médií, ako ich vidíte v budúcnosti? No, tak mestské médiá by mali skutočne objektívne a pravdivo informovať občanov a myslím si, že ďaleko vo väčšej miere zaangažovať v takej miere, aby občan mal také informácie, aby ich mohol vyhodnocovať. Ďalej, médiá by mali zaangažovať občana aj v tom,
viac iniciatívšie prizývať občana do práce samotného mesta, aby sa zúčastňoval, oboznamovať ho s problémami mesta a pokiaľ sa týka médií, samozrejme tu má veľkú úlohu jednak Malacký hlas, aj Malacká televízia a prostredníctvom týchto médií mi ide o to, aby skutočne tá samospráva bola, že si ju my, občania, spravujeme. Ich úlohou, aby som povedal, prioritou je, aby dokázali zmobilizovať občana, aby sa podielal na správe verejných vecí. Ďakujem pekne za vašu odpoveď. Pán Peťko, čo by ste spravili pre motiváciu zamestnancov mesta ako nový primátor? No určite by som nechodil po kancelárii a nerozosmieval ich, určite to. Každý jeden zamestnanec vie, prečo tam je a vie, čo si má plniť. Motivovať treba každého jedného zamestnanca. Zamestnanec, ktorý príde do práce a je už nahnevaný na celý svet, určite nedobre komunikuje s prípadnými ľuďmi, ktorí prídu za ním s nejakou prosbou, žiadosťou a neplní si celkovo svoje úlohy. Je treba určite nastaviť systém tak, aby zamestnanci mesta prichádzali do práce s radosťou a boli hrdí na to, že robia to, čo robia. Ďakujem. Akým spôsobom budete presadzovať svoje priority v mestskom zastupiteľstve a ako podporou poslancov rátať? No, keď ste si všimli, počas celej mojej kampane nevystupujem sám. Vystupujem ako skupina hrdí Malačania, pretože myslím si a osobne, že primátor bez poslancov neznamená na meste vôbec nič. Potom dochádza k takým žabomyším vojnám, ako boli za ostatné roky. Ďakujem za to. Pán Halcin, áno, ste na rade. Čiže akým spôsobom budete presadzovať váš program? Demokraticky spolupráci s celým mestským zastupiteľstvom. A v ktorých kruhoch by ste hľadali podporu najmä? Pokiaľ myslíte politické alebo iné, tak vo všetkých určite toto mesto už malo dosť rozdeľovania. A čo by ste spravili pre motiváciu mestských zamestnancov? No, nad tým som rozmýšľal celý čas. Takže častejšie športový deň. Možno tie kurzy sebeobrany by sa obrátili proti vám? To možno neskôr. Nebojte, chodím aj ja. Ďakujem. A čo mestské médiá? Ako vidíte ich budúcnosť, prípadne úlohu? No, na to som sa chystal celý čas. Pani Bubelová, je tu niekto z mesta? Takže určite by mestské médiá mali chodiť častejšie vo väčšom na takéto akcie a na všetky akcie, nie len na tie, na ktorých pozveme, prípadne tam, kde chcú konkurovať iným portálom, ktoré sú v meste. Ďakujem za vaše odpovede. Vy ste veľmi struční. Ďakujem. Prípadne, ak majú diváci ešte nejaké otázky, teraz je posledná príležitosť ich odovzdať. Čiže sa prosím prihláste, ak máte nejakú otázku ešte, ktorú môžeme zaradiť do vrbovania. Ďakujem pekne.